No. Tak. Tak Henry teraz vyzerá. Sníva. On sníva, no? Asi, presne ako hovoríš. Čau, ešte spolu. No. Rizíško, jočko jedno. Moje krásne květa. Jo. Nevíte, kdy. Mamina. A ty no. Pozor na teba, on čaká, keď to schováš, on ťa iba kontroluje. A ja. No. Jedným Čo mám? Ešte kameru? Jedným okom. Vieš čo, ale ináč toto preto, lebo svetlo mu ide z boku, ne? Ale nie. Ja asi brúško bolí. Jo. Prečo? Neviem. Neviem to správať. Koľmíka pohľadila? No. Či skôr? Po mne. Po tebe? Po mne, ale normálne. No. Áno, ty ideš krimasky robiť na nich teraz. túto slnko. Ale na čo?